Kozie mlieko, liečivý zázrak, ktorý sa nachádza na Zemi už celé stáročia a ľudia si opäť čoraz viac uvedomujú jeho uzdravujúcu silu. My sme navštívili pána Jána Vankúša zo Záskalia, ktorý je chovateľom až 40 kôz. Ja sa zaoberám chovom kôz 3 roky a pozitívum oproti ostatným druhom mlieka je to, že toto mlieko je ozaj svojim zložením ľahké, ľahko stráviteľné a aj produkty z neho dokážu konzumovať ľudia bez problémov. Mlieko je vhodné tak pre deti, ako aj pre dospelých a keďže znižuje neznášanlivosť mliečneho cukru, je vhodným výživovým doplnkom pri intolerancii na laktózu. Tiež má v porovnaní s kravským produktom zásaditejší charakter a vyššiu neutralizačnú kapacitu. Keď sa vyrobí syr, vzniká srvátka, to je vlastne odpad z tej produkcie, tak tá s určitosťou viem povedať, že pomáha na veľa druhov detských ekzémov, dokáže napomôcť pri zbavení sa tohto pri deťoch. Pri dospelých je to údajne o trocha menšia účinnosť, ale tiež to dokáže ovplyvniť. No a tie ostatné veci si každý má možnosť vyskúšať na vlastnej koži, či je to pravda, či nie. Okrem toho kozie mlieko posilňuje imunitný systém človeka, pomáha pri liečbe migrén a nervozity, chorôb pečenia a pankreasu a používa sa ako alternatívne liečivo pri karcinómoch v tele. Kozie mlieko sa samotné pije, my vyrábame tvaroh, syr, potom zo syra takisto brinzu a tiež robíme jogurt. Vankúšovci doma s pomocou tibetskej huby vyrábajú aj vynikajúci kefír. Ten má spolu s tvarohom a syrom podobným brinzi ľahšiu chuť a produkty sú lepšie stráviteľné. Je to preto, lebo kozie mlieko je málo masné, no aj napriek tomu tento tuk priaznivo pôsobí pri kĺbových ochoreniach. Kozie mlieko zložením je iné ako kravské a aj ako ovčie, ktoré je husté a z neho sa dá vyrobiť veľa syra. Kozieho mlieka potrebujem od zloženia zasa, na jar je to viac a v jeseni trocha menej, dokážem urobiť z 9-10 litrov 1 kg syra. Na záver jazda len potrebné povedať, nech nám prírodné produkty slúžia tak, ako je to pre nás najlepšie. Na zdravie.